Máme tu piatoček večer, 13.3.2025, pol 8 večer a prišli sme do garáže si postaviť túto štepku, keďže zajtra už máme na pláne štepkovať. Najprv si dáme čo tam je, Nuka? Veci dole z tohto. Tu je motor a tu je to žradlo. To je asi komín, hej. Sviečkový kľúč. A tu sme potom dostali aj doťahovací 16-ku. 16-ka? Taký netradičný, ne? 16-ka. Podvodok. Na kolieska. 16-ka. Tradičný šrút. Ťaho. Aj reka táma. Zaisťovací. Mám 3 také žehličky, tej istý značky. Aha, návod sme zabudli. Izbie návod. Máš? No, dobre, poď. Toto chytiť. Dobre, tak tu je. Tak tu je návod. Počkej, tu dám. Motor Rato, 7 koní. Štepkovač. Svieti vonkaj. Čiže teraz, jak to spravíme? Preklopíme to a vyťahneme to von? Adam, to môžeme preklopiť. Adam už chce liať benzín, už chce štartovať, že chce počuť ten zvuk motora. Rato. Máme tu von. Už iba skladať. Skladať a skladať. Ideme na to. Z týchto častí všetkých musíme poskladať nejakú mašinu. Aha. Ty už nerozoberaj motor, počúvaj. Ty už nič nerozoberaj, bo to on stále rozobera dačo. Ten mechanik. Musíme poskladať, nerozobrať. Dobre? Zajtra nám to musí fungovať. Tak, tam musí ísť tie skrutky a matice. Tu sú až 3 podložky. Perová. A matka aspoň kus. Na golú sadu. Ide? Dobre. Nie, asi, počkej. No, vyskúšame. Aj tuto je tak. Nie, to podľa mňa bude zvonku toto. Tu je tak. Nevieme čo s tým, či tu ide tá podložka, či tu, ale Adam to naštuduje. Táto tu musíš. Čo? Taká dlažka ide. No však a teraz tu dáš to tu, nožku. Tu musí vojsť dnu, ne? Táto tu nejdeš, aká je tu medzera. No, tak tu musí byť. Víš, to je pod ložiskom akurát. Teraz podložke tam zatlačí. Takže koleso dotiahneme. Nie, tu je isklo. Taká väčšia. Tak čo to bude nakoniec? 22. 22? Si dotiahneme si koleso. Už máme pod vodou. Takže išlo voľne sa koleso točilo, hej? Máš ešte namastiť. No, tam je ložiska.
Czy za nam? Nie wiem, czy później powoli. Nie, trudno wszystko by są. Nie, a teraz tylko tu musisz tak... Dobra. No ja tam tą stronę podjąłem, ty tamtą. Dobra, masz. Nie, tamta strona nie liczy. Doła. Tak? Pociągujemy si to żradło Żadlo tej? na konarę. Tu mamy na zasun, a tu mamy na środku. Dawaj, to powoli. No, wino już dotowujesz. Dogrywaczki nam tu grzeje, mamy tu i czajnik pripravený, już się zagrzejemy. Dobre, nie, że roztrhnie šubu. Tu podłożyć. Dobre, poczekaj, otočím ho. Grzeje ten olejvať. No, już tam podložiť na spodok. Ale tam musíme dať, Albo na wierzchu? na výšku, daj skús. A? Ale tam musíme dať ono. Tak ma być. Tak. Už tak. Czy to tak idzie na spodek? Dobre, máš dobre. Nie? Dociągamy si właśnie ten podnos, czy nam to będzie No. držať. Nohu. No, ide? Nejde? Jeśli to jest jak rovno. Tu musíš toto tu tak porušať. Každú troška a potom dookola zase, hej? Je to pekne sadne si na svoje miesto. Do krížu, to je teraz to tu. No. Ideme dať komín? Ti pomôžem, hej? Nie, toto. A tu máš. Aha, tu je taký. Toto tu musíš asi povoliť. Ale tu nie je nikde, tu nikde nie je tu žúra. Nie, tu je taká dražka. Z tej dražky to vojde tu skrutky. Teraz len zatočíš. To keď dotiahneš, to už to bude držať. No takže už to dostáva svoju podobu teraz, mašina naša. Tu má to ešte Ale také... to si tak môžem skrčiť výfuk, že by mi tak... Však vidíš, jak ti bude fúkať. Tu kostra sa strieka. Stroj už dostala našu podobu. Teraz dávame vlastne ojo, že sme to mohli ťahať za traktorom. Neviem, či ideme veľko do 24. Dobre, stačí. No takže čo, už to máme skoro. Ani nie hodina. No skús to dať dole. O, ťažké to je, pozor. Na tú nohu by to malo ísť. No vidíš. To nám się tak chýba. To nie až tak, ten tak musíš. No čo, ešte tu nám treba tie bezpečnostné prvky, čo na vypínač.
No ale to musí skrutky povyberať a presne tam tie... Ešte tam. Je tam, len presne si musím zapamätať, ktoré skrutky to idú. Je vypínač. A, pluser. Dostala sa nám skrutka D. Nuka. A teraz by sme čo mohli? Tam dostala šrubka. Matica, či šrubka? Ale Adam tam vošiel dnu aj ju, vybral von. Dobre, ja ti to idem pomôcť, dobre? Ešte pracujeme na montáži takého nadstavca. Nestrácaj. Ulo. 60, na špačku dole vľavo. Prestávka. Čajičková. Takú doťahovačku by nám trebalo. Takú. Takú. Jak zarobíš na také fuške, platíš peniaze za túto mašinu rodičom, tak si kúpiš aj Milwaukee. Adam už kompletizuje ešte také drobnosti na odstavce. Už máme ešte olej doliať, stovkový benzín čerstvý. Máme stovkový kúpený. Však olej teraz. Počkej, jedna ide zo spodu. Ale taká dlhá a taká zahnutá. Mám len také štvorcové. To bude tak ináč nakreslené. No tá väčšia A jedna ide tu. Tam máš dole vypínač. Ale toto kde potom pôjde? No a tam pôjde ešte tamta. Na to. Najprv toto? Najprv táto. Meno nie skrutky, iba také zavláčky. Toto tam bolo. No, takže mašina poskladaná. Myslím, že by malo byť všetko. Bezpečnostné prvky na stavce ťahla. Adam už upratuje. Všetko a... Ešte si naliať olej. No, takže tu musíme naliať olej. Troška sme asi preliali oleju, tak musíme kus vyťahnuť von. Ale náš mechanik to zvládne, lebo sa učíme na čom? Chyba. Na vlastných chybách sa učíme, ne? Pojď celá. Nie, to sitko nech tam je, však sitko je na to, že tam bolo. No olej máme, a máme benzín. 10 do 30. Potom kúpime ďalšie. Tak, ale dotiahne. Mašina poskladaná? Áno. Malo by to ísť? Ide skúsiť naštartovať? Koľko máme hodín? 4 na 10. 4 na 10 večer, no čo ja viem. Skúsime jej dať z kone. Počkaj, teraz musí otvoriť benzín. On, ne? On a síčiť sa dáva... Tak, rán. Bežať. Nie, ale na druhú stranu je otvoriť. No, na toto. Tak, otvoriť. Tak a potom bežať je normálne, dáš na druhú stranu. On. No musíš on dať.
Takže sa podarilo naštartovať. Na tretíkrát. Dobrý si, otvoril dvere, máme tu snad. Co vravíš na to? Dobre. Takže dneska je... Jaký datum? 13. Aj 21:20. Mašina. Sviečka jasí tu. Mašina ide. Mašina poskladaná, uvidíme, aké bude zajtra počasie. Ak by nepršalo, lebo už nám 4 dní prší, tak by sme išli štepkovať a nahrať ďalšie video. Čaute.